Toto ti vždy ide do úst, tieto žužlance z toho šedého outfitu, ho zase teplý. Kuku! Ahojte, rozhodli sme sa zdokumentovať môj prvý, dá sa povedať, pracovný deň, potom ako sa narodila táto slečna. Musím ju mať na rukách, lebo je nespokojná, keď leží. A dnes je prvý Sit Down Stories s Monikou Todovou, Majom Itašom a Robom Papom v Bratislave. Takže sa na ňo veľmi tešíme a ideme sa chystať. A musíme sa začať chystať tak, že sa najeme. Lebo viete, že hlad je dobrý kuchár. Vot. Vitaj! Ideme z tohto urobiť niečo, čo sa dá prezentovať večer pred 130 ľuďmi a na to už prišiel Borisko. Čau! Jak som navaril? Veľmi dobre. Dobre, že si do noci varil včera. Ktoré si vyberáš? Toto je tofu a taký nejaký kýš? Je to zhruba to isté. A tu je ale... Tu je šošovica, čo môže... Nie, tak radšej si vyberám toto, aby... Prečo? Šošovica nie je priateľ mladých detí. Čak? Prdelím. No tak my sa líčime. Teda... Ja som proste rodená vlogerka. Nemôžeš, keď vloguješ, nemôžeš komentovať ja to, čo všetci vidia. Ja viem. Koľko štátov má USA? 50. To čo je? Kvíz. To mám odpovedať? Ja neviem. Kto je na Sit Down večer? Už som to povedala v úvode, vidno, že nepočúvaš. S Monikou Todovou, Majom Itašom a Robom Papom v Bratislave. Aha, dobre, tak zatiaľ. Ahoj. Teraz ty strážiš dieťa. Ako zatiaľ hodnotíš stráženie dieťaťa? Už vieš, si bol sám 2 hodiny. No, bol som. Vzhľadom na to, že spí v nosiči, je to veľmi, veľmi príjemné. Ale nie je to, akože je to ojedinelé, lebo nepoužívame toľko ten nosič. Vlastne skoro vôbec. Sme dobrí rodičia. Oni nemali dieťa v nosiči. Čo by povedali Chromikovci na to? Takže ako by si sa ohodnotil ako otec? Ja som mala tú otázku minule v tých Q&A. Uh-huh. Tak ty by si sa ako ohodnotil? Asi na 100%. OK. Nie? Takže nemáš žiadne medzery. Mám v trpezlivosti, ale to sme vlastne hovorili, tam bola taká otázka vtedy v tom predchádzajúcom tvojom videu, že či si niečo, nie že vyčítam, lebo toto si nevyčítam, ale som málo trpezlivý. Teraz som úplne pokojný a v pohode, lebo ona spí. Ty si najšťastnejší, keď ona spí. Aha. A ty si najšťastnejší, aj keď ja spím. Vieš čo, najšťastnejší, keď vás nevidím, vtedy som úplne že najviac šťastný. Najšťastnejší a potom, keď spíme, si druhý najšťastnejší. Hej, lebo vtedy viem, že je veget a môžem mysliť sám na seba, otvoriť si svoju obľúbenú stránku, zobrať krém a proste byť sám sebou. Ty si taký bulo. Ja keby som chcela, ja nemôžem ísť nikdy do politiky, lebo ja mám toľko kompromitujúceho materiálu. Mm-mm. A tebe sa aj, že hnusí napríklad ju prebaľovať? Vôbec. Ani keď je taká pokakaná, že jej to musíš umývať z vlasov? Z tvojich? Nie, z Borisových. Jaký fór. Ťažko vymývať z tých mojich. Toľko korienkov nemá nikto. Nehnusí sa mi to, lebo to nemá žiaden zápach zatiaľ, podľa mňa. Vieš? Podľa mňa to trochu má zápach. Trošku, ale máličko. No tak nie ako keď ideš po mne na vecko. Nejakú zmenu v mojej tvári potom, ako sa narodila Sára? Zmenu? Ale keď som ti hovoril, ako ty si stále hovoril, že ako som tlstá, ako neviem,
Si mal pocit, že máš neviem, či veľkú hlavu alebo niečo, podľa mňa myslím, že rovnako krásne ako predtým. Mám rovnako veľkú hlavu. Pozor. Vstupujem do tejto konverzácie. Sedí k tvojmu telu, proste vyzeráš dobre. Ja necítim, že jak veľa ľudí hovorí, ja neviem, že dievča uberá krásu, chlapec pridáva krásu, alebo akože ja som necítil nejakú takú zmenu, teda, že by si bola... Ale zase... horšie vyzerajúca, alebo tak, podľa si stále rovnako krásna. Nalejme si trošku akože čistého vínka, pretože niečo sa nám ale dramaticky zväčšilo, láska. Čo, bengy? Ale to ja na tvári posúdiť nemôžem. Ja som inak vôbec akože na bengy nenaražal. A čo? Tenisky, ktoré si musela posunúť ďalej. Inak fakt, ako toto mi poradte dámy, že stalo sa vám to niekedy, ja som si kúpila tenisky. Nohy neličím. Tak... Nohy neličíš? To posúdiť. Ja, aha, počka, toto nie je noha? Necapkaj, však tam je make-up už. Že ja som si kúpila také tenisky, ktoré sú robené z recyklovaných fliaž. A to znamená, že si zobrala fľaše od Coca-Coly, vyrezala si tam dieru a obľadala si a inak neviem, či sú z fliaž. Je to také, sú z nejakých recyklovaných materiálov, že veja. A vždy som ich chcela, teda dlho som ich chcela, kúpila som si ich a teraz som si ich obula po pôrode a mne sú malé. Že je to, stalo sa vám to, dámy? Alebo páni, ktorí si boli... nohy. Ale nemám opuchnuté nohy práve, že už sme na vlasoch. A to opäť vidíte. A čo mám hovoriť? Tak ja neviem, akože, čo ty rozprávaš, aké bolo Sárine prvé slovo, alebo čo? No to bol môj, to je môj posledný vlog a samozrejme v description je link na to. Aký je to pocit ísť konečne trošku do roboty, lebo nebudem to celé ťahať ja. Treba zarábať na plienky. Dobrý, teším sa, aj mám stres. Bojím sa, že som si odkojila mozog, či ak sa to povie. Aj keď kojiť je čechizmus, dojčiť. Ako čo sa týka teraz, aktuálne tvojho účesu, zdá sa, že si si nielen odkojila mozog, ale že si si zabudla aj antidepresíva dať. To už som skončil. Tak to páči sa vám, toto je nový trend. Leto, jeseň 2028. Vieš, že som teraz zistil, že je úplne čudné? Nie. Že už vyše mesiaca non-stop hladkáš úplne že malú hlavičku. Uh-huh. A teraz zrazu vlastne po tom mesiaci, čo hladkáš tu akože... Vieš, že tú malú hlavičku? Tak odrazu akože prichádzam a mám pocit, že ty máš hrozne veľkú hlavu. Keď ale ty mi hovoríš odjak živa, že mám hlavu ako televízor. Ale teraz sa mi to zdá ešte akože proste obrovské. Ďakujem. To teraz to bola plazma. Teraz je to veľkoplošná obrazovka. No, vidíš, tak to máš mikrofón. Dobrý deň, milé dámy, milí páni. Oh, we got the final look. Vítajte. No, trošku vyššie bradu, zdvihni bradu, to je ono, natoč sa mi. Skvelé, daj sa do pocitu. Au, sekúm. No. Už nie si najmladšia, pozor na to. Vidím, že nejaké poznámočky sú tu rozrobené. Áno, nie, že to tam nesmieš vidieť obsah. Aha. To sú tajné, to sú dokumenty. V tréme o tom písali. Chcela som, že mi presne tá tričko. Takže čo si dala? Dám tú bielú blúzku späť. Ideme na seba, stories. Nekomentuj to, čo vidia ľudia. A ako sa cítiš? Neviem, už tam poďme. Už to chcem mať za sebou. Akože v dobrom, no mám pocit, že som vyšla z cviku, že ani neviem, kto budú hostia. Čo ak nazve Moniku Marika? Mm-mm. S Monikou Todovou, Majom Mitašom a Robom Papom v Bratislave. Kto ostal s Malou? Babišky obidve. Babiška Anka a Bibi Soňa. Už to vypnú, už tam je Majo, ja sa hanbím pred ním vlogovať. Čo sa hanbíš? Pred ním vlogovať. Ja viem, tak to ja to vypnem. Monika, je ťažké kryť svoj zdroj v dnešnej skorumpovanej dobe? Nie, nemyslím si. Skôr tým, že my sme taká malá krajina, tak niekedy to musíš urobiť tak, že to vyzerá, že tých zdrojov je viac, alebo musíš to tak nejak zamotať, lebo sme naozaj malá krajina, kde k tým informáciám s niektorým sa dostane iba malý okruh ľudí. Aký bude mať seriál zaslon dopad na spoločnosť, ktorá je často neinformovaná a nevie rozlíšiť fakty od fikcie? Ja si nemyslím, že bude mať veľký dopad.
Nemyslíš si, že to nemá vôbec dopad? Nemyslím si, pretože tá časť spoločnosti, ktorá je tak strašne málo informovaná, je krmená práve rôznymi dezinformačnými zdrojmi a tí ľudia sú tak nejako, že každý človek, ktorý dokáže čítať alebo kriticky myslieť, si myslím, že ten názor už urobený má a vie prečítať, čo je realita a čo je fikcia. A ten, ktorý ho zatiaľ ešte nemá, si myslím, že ho nezmení. Keby si mal vybrať jedného politika, s ktorým odídeš na opustený ostrov, ktorý alebo ktorá by to bola? Pretože nechcem byť sexistický, tak... Prišla aj otázka, že kto sa ti najviac páči, či je sexy ten alebo ten, ale to som, keďže si novinárka, ktorá by mala zostať nestranná a nezávislá, tak nebudeme to odpovedať, ale myslím si, že toto je celkom elegantná otázka. Aká je na to vtipná odpoveď? Môžeš povedať aj pravdu, nemusíš byť vtipná. Žiadneho. Ja by som išla ako radšej sama. Už som si oddychla konečne. Ako dokázala by som aj s k***** nevydržala. Či by to vydržal teda? Ja by som dokázala, akože vydržala by som veľa, ale že by som to chcela, tak to sa nedá povedať. No. Prečo si taký sexy, no? Tak takéto otázky chodili, čo mám robiť? Veľa to si normálne. Ty akú veľkú rolu by si chcel dať? Veľkú, hlavnú. Vieš čo, môj muž napríklad má rád, keď ho slovujú sex symbol. Ešte sa tak síce nestalo, ale... Čiže mne to okamžite evokuje bulvár a showbiznis, takže ja to proste nemám. Tak Saifa, on nemá bulvár ani showbiznis. A je introvert, ako on sa tak zamýšľa nad vecami. Dobre, zakecali sme to. Ďakujem vám veľmi pekne a boli ste úžasní obidvaja. Dámy a páni, ešte raz Monika Todová a Majo Miloš. Vieš, Monika, byť bezstarostne šťastná a ako vtedy vyzeráš? Ako dnes večer. Takže toto.